Takže ahojte, toto bude Minecraft a bude to také prvé video a viete, akože ja som v mladosti ešte hrala akože Minecraft, ale už som to dávno nehrávala, takže možno, že toto bude trošku divné video, ale nevadí. A možno, že bude ešte sekať. Ale ja to ešte potom nejak upravím a bude to lepšie. Koníci. Hop. Toľko koňov a ja si neviem vybrať. Ja neviem. No, ja ešte potom natočím video, ale môžete mi napísať do komentárov, akú hru by som si mohla zahrať a aký let's play by som s ním mohla natočiť. A ja to teraz ukončím, pretože už sa mi to seká, ale ja ešte budem natáčať videá, takže sa to určite zlepší. Takže ahoj!